tá naša Amina. Dom na úteku. V Žižkove mali po odchode slávneho šejka ľudia ešte dlho o čom hovoriť. Len trafike sa každý vyhýbal, a tak pán Virginka urazene čítal kadejaké noviny a časopisy. A tak jedného dňa prišiel na to, ako sa zbaviť Aminy. Aminka, poď si dať niečo pod zub. A to sa opakovalo každý deň. Ocko, tá malá nám zase podrástla. To sa mi nejako nestá. Zľakla sa pani Pučálková. A vyľakal sa aj pán domáci. A potom to prišlo. Na radnicu dostali sťažnosť, že dom, v ktorom bývajú Pučálkovci, už spadne a preto treba rýchlo niečo vymyslieť. Radnica vymyslela komisiu a komisia sa dala hneď do práce. Vyliezla hore a potom zase dolu. Potom sa dlho a dôkladne radila a radila, až nakoniec odsúdila dom na zbúranie. Čo len s nami bude? Amine sa to tiež ani trochu nepáčilo. A už vôbec nie, keď sa objavil ten hrozný stroj. Dom sa musí zachrániť stoj, čo stoj, povedala si Amina. A skôr, ako sa všetci stihli spamätať, odkráčala aj z domu. Cestou sa zastavila v škole pre ruženku. Toto je žirafa, vysvetľovala práve pani učiteľka. Žirafa, deti! A práve vtedy ruženka vykríkla. Aminka, kde sa ty tu perieš? Pomoc, pomoc! Ale Amina s ruženkou už boli ďaleko. Najprv vyľakali strážmajstra Rumpera, potom ich videli na okraji Žižkova a naposledy ich niekto zahliadol v Jirenskom lese. Ale potom sa prepadli pod čiernu zem. Pomaly sa zotmelo a u Pučálkovcov sa konala bojová porada. Pán Pučálka vyrobil letáky s nápisom: Stratili sa Amina a Ružena Pučálkové aj s domom. Kto ich stretol, nech nám dá vedieť. Podpis Pučálkovci. Dobrú noc, ocko, aj zajtra je deň. Vzdychla si pani Pučálková. Dobrú noc, Aminka.
Aj zajtra je deň. Ozvalo sa v tme v hĺbke lesa. Sotva sa rozbrieždilo, celý Žižkov bol oblepený letákmi. A popoludní už všetko, čo malo ruky a nohy, prevrátilo Žižkov a jeho okolie hore nohami. Ale po Amine a Ruženke sa nenašla ani stopa. Blížila sa noc a na čistínke uprostred lesa Ruženka práve premýšľala, či už toho cestovania nebolo tak akurát dosť. Veď v kredenci už nezostala ani jedna jediná sušienka.